Je pred nami otázka, ako začať pracovať s jazykom Archimate. Čiže bude to taký rýchlo kurz geniality, to znamená, ako používať tento modelovací jazyk. Pripomínam, modelovací, nie programovací. Najhoršia odpoveď na otázku, že v čom viete programovať, keď pojete Archimate, tak povedia, ďakujeme, ozveme sa o týždeň. Už sa mu v živote neozývaj, ten nevie, čo robí. Takže ešte raz ideme modelovať. Ďalšia taká nepríjemná situácia, že kreslím v Archimate. Hej, kreslí sa na základnej škôlke, ale my ideme robiť modely, diagramy, takže modelovať. Či budete na tej ľavej strane v podobe IKT architekta, analytika, alebo budete priamo vývojár, tester, ale aj manažéri. Totižto my sme v tej prvej časti hovorili a vysvetľovali, že keď doteraz ste fungovali a používali UML-ko, tak UML-ko je jazyk pre všeobecne informatikov, ITčkárov. A veľmi rýchlo sa prišlo na to, že čo ľudia od biznisu boli smutní, tak sa vytvorilo aj BPMN, priamo od Object Management Group, ale iná organizácia začala riešiť to, že vytvorme si nejaký vizuálny jazyk, ktorý bude, nazvime to, že skoro pre všetkých. Áno, čiže aj pre tú pravú stranu, to znamená manažér, konzultant, nejaký rozhodovateľ. Takže pôjdeme sa porozprávať o tom, že ako s tým Archimateom začať, na čo slúži, rozdiely, vrstvy a pôjdeme si vysvetliť, dneska by ste mali pochopiť tie elementy, ktoré má priamo jazyk Archimate. To, čo som ešte dneska do obeda vysvetľoval, ešte keď to chcete lepšie pochopiť, porovnať, keď sa učíte UML-ko, to je spodná časť tej pyramídy. Vrchná časť, entitno-relačný diagram, alebo klasický len generický koncept. My sme ako keby v tom vhodnom pomere medzi generickosťou a špecifickosťou. To znamená, to je ten Archimate. Čiže ešte raz ideme modelovať, robiť vizualizácie. Čiže keď sa povie modelovací jazyk, znamená, že mám tam množinu nejakých vecí, elementov, ktoré budeme používať. Čiže jak sa učíte na vodický preukaz nejaké piktogramy, elementy, značky, to isté sa idete učiť v prípade jazyku Archimate. Čiže štandardizovaný modelovací jazyk. Nie je to programovací jazyk, ani detailný návrhový jazyk ako UML a nie je to ani procesný jazyk, aj keď ho tak viete teoreticky používať. Čiže abstrakcia, super, zodpovednosti, trasovateľnosť alebo tzv. Zarovnanie, align s biznisom. Na otázku, že prečo by som sa mal ten Archimate učiť? Poprvé je to spoločný jazyk, či už pre architektov, ľudí od biznisu, od technológií. Proste predstav si, že prídeš do organizácie, každý hovorí iným jazykom. Je dobre, že? Ale keď si zvolíme nejaký jazyk, ktorý bude spoločný nielen pre architektov, ale dokonca naprieč tej organizácii, bude to lepšie. Ďalšia obľúbená vec, či ste počuli, že jeden obrázok dá niekedy alebo vydá za 1000 slov, za 500 slov. Takže keď budete mať model, diagram, tak sa odstráňa nejednoznačnosti. Proste keď máte element piktogram pre proces a každý vie, čo je proces, budú tomu rozumieť. Ďalšia vec, komu sa chce čítať 500 stranová alebo 150 stranová dokumentácia? No skoro nikomu. Takže čo dneska ľudia robia? ChatGPT, Cloud, urobí sumarizáciu. Lenže problém sumarizácie viete aký? Preskočí strany, preskočí to kľúčové, neviete, ako ste sa k tomu dostali. Takže umelá inteligencia je fajn, ale keď máte vizuálny modelovací jazyk, tak ten model vám vie povedať podstatne viac. Dokonca je to niekedy lepšie ako ten sumár priamo z nejakého AI LLM nástroja. Toto je dôležité. Prosím vás, dáte do Google Searchu Open Group, Architecture, Archimate, toto je oficiálna dokumentácia, alebo keď ste špecifikácie k jazyku Archimate. Asi posledných 10-15 rokov sa v svete IT skloní taký akroným, že RTFM, Read the Fucking Manual, alebo čítate už dokumentáciu. Dokumentácia je absolútny základ. To je jedno, či je to Java, UML, BPMN alebo architekt. Takže aj v tomto okamihu, kto má zapnutý počítač, prvé, čo spravte, Archimate 3.2 Specification, šup do záložiek. S týmto sa treba oboznámiť. Ďalšia vec, ktorou sa stretávam v praxi, ľudia nevedia čítať. Čo nevedia čítať? Nevedia čítať dokumentáciu. Dokumentácia sa nečíta, že aj kniha, že každá jedna strana a poďakovanie, chápete, to sa nečíta strana, to nie je beletria. A nekončí to happy endom. Hej. V niektorých knihách. Dokumentácia, prvé, čo urobíte, prelistujete, pozrite špecifikáciu, ako je to štrukturované. To znamená, aby ste sa zorientovali, kde sa čo nachádza. A k tomuto aj späť toto naše stretnutie, zorientovať sa v tom jazyku. Takže ešte raz, rovno Google Search,
Archimate 3.2 Specification, rovno si to prosím vás dajte do záložiek, pretože nás bude zaujímať, ako je to štrukturované. Všimnite si. Introduction, definície, language structure a potom ide metamodel. Problém je, keď to ľudia čítajú po stranách ako beletriu, ako nejakú knižku a prídu k metamodelu, už sú mŕtvi. Že povedia, ja tomu nerozumiem, to je strašné. Naopak, ukážeme si, ako sa s tým pracuje. Ďalšia vec, aby sme boli na úrovni nejakého čítania dokumentácie, alebo aby sme boli na nejakej praktickej úrovni, prosím vás, otvoríte si aj v tomto okamihu pokojne Enterprise Architect a v EAčku, keď si vytvoríte vstupný súbor, tak tam máme tzv. Enterprise Architecture Perspective. Kto to nevidí, ukážem. Proste vyrobíte si klasický modelnový súbor. Na ľavej strane budete mať model. Rovno táto prvá ikona, kde je sprievodca tvorbou samotného modelu, všimnite si, tu sú tzv. Perspektívy. Väčšina ľudí minimálne pozná UML, perspektív, možno RD alebo UX, keď ste tam robili. My chceme sa naučiť, že Enterprise Architecture, alebo už si môžete rovno zvoliť, že Archimate Perspektív. Chodia za mnou študenti, kolegovia, že kde, čo chcem od nich. Tak tým, že používate Enterprise Architect, čomu sa vám snažím proste doviesť, tak tá jeho obrovská výhoda je, že tam sú tie šablóny hotové. Čiže na otázku, že ako to má vyzerať, v EAčku to je. Aj si to ukážeme. Takže keď si pozriete, tu je, že Basic Viewpoints. Minul som vysvetľoval, že sa to odborne prekladá ako hľadiska, nie uhol pohľadu. A Basic Viewpoints znamená, že keď sa ma ľudia pýtajú, že no a čím mám ako IKT architekt začať? Basic Viewpoints, základnými hľadiskami, tým sa začína ako podnikový, ako Enterprise Architect. Všimnite si, prvé je organizačné hľadisko, druhé napríklad hľadisko, ktoré sa týka business procesov. A vy máte priamo v GitHube nadefinované, čo chcem od vás a máte tam, že Application Cooperation Viewpoint, Application Usage Viewpoint. Čiže máte tam konkrétne napísané, ktoré z tých hľadisiek chcem od vás. No, a jedno z nich, ktoré chcem, je toto posledné. Layer Viewpoint. Vrstvové hľadisko. Chceme vidieť biznis, aplikačnú, aj technologickú vrstvu. Chceme to vidieť pekne celé naraz. Chceme mať tzv. Big picture. To znamená, keď si otvoríte EAčko, tak reálne sú tam 4 kategórie a celkovo 28 hľadisk. Je toho celkom hodne, ale ja nechcem, aby ste sa učili všetky hľadiska. Ja chcem, aby ste sa vedeli tie najpodstatnejšie, lebo ich je reálne celkom hodne. A vidíte, že ten samotný Enterprise Architect tých šablón a hotových vecí má pomerne dosť. No, teraz, to, čo sme riešili ešte do obeda, čo treba vedieť, ako očenáš, prosím vás, ku skúške, k reálnemu životu, ako architekt, je, že väčšina programátorov a architektov používa nejaké frameworky. Teraz nemyslím, že v Java, v JavaScripte nejaký. Toto je architektonický framework. Áno, aj architekt používa frameworky. Tak vieme, čo znamená framework. Čo znamená framework vôbec? Dá do Google Translatora rámec. Je to rámec, správne. Každopádne, keď počujete slovo framework, to je jedno v akom kontexte. Predstavte si to ako nástroj, ktorý používa ten architekt, ktorý mi pomáha k mojej práci, aby som mohol riešiť nejaký problém, alebo by som väčšiu nejakú implementáciu, alebo v tomto prípade architektúru. Čiže toto, čo vidíte, ako keby, že kladivo, alebo vymyslíte nejaký francúzsky kľúč pre údržbára. Jo? Ale my sme architekti v tomto prípade. Teraz, ako vyzerá ten francúzsky kľúč, to kladivo? Všimnite si, Core Framework, preto je základný framework, má 3 vrstvy. Business, aplikačnú, technologickú. Celé do obede som o tom hovoril. Tie farby sú extrémne dôležité, aby ste sa ich naučili. Nikto nehovorí, že musíte to 100% dodržovať, že biznis je žltý, aplikácie sú modré, technológie sú zelené, ale nepoznám firmu, ktorá to porušuje. Všetci to dodržujú. Čiže keď si otvoríte dokumentáciu, špecifikáciu k Archimate, tu je tam napísané, že biznis vrstva musí byť žltá. Není taký predpis, hej? Ale jednoducho všetci to dodržiavajú. Že je to ako keby nepísané neformálne pravidlo, že všetci to dodržujú. Sem tam sa niekedy stretnete, že niekto to nedá žlté, dá to oranžové. Chápete? Ale tá farba je príbuzná a podobná. Odporúčam vám ale dodržovať tieto farby. Všimnite si,
že napríklad tá modrá, to je tá klasická cyan, keď máte proste cmik model a všetky tie farby, ktoré vidíte, sú, že napríklad podiely alebo presné polovice, keď máte cmik alebo RGBčko. Preto sú také výrazné. Ja od vás budem chcieť, či už k projektom skúške tento Core Framework, ale vysvetloval som, že život je o mnoho komplexnejší a toto je tzv. Full framework alebo plný rámec. Lebo niekedy príjete do života a do reality a zistíte, že vám nestačí ten Core Framework. Pekný príklad zo života. Výrobná firma. Na Slovensku je veľmi veľa rôznych výrobných firiem alebo logistických centier. Predstavte si, že idete riešiť aj výrobu čohokoľvek. Počítačov, televízorov, aut. No a teraz máte nejaký výrobok a teraz ten výrobok. Je to biznis vrstva, je to aplikačná vrstva alebo je to technologická vrstva? No, v minulosti sa to kedysi riešilo v Archimate 2, že to bola technologická vrstva, lebo k tomu to ako keby najviac speje. A potom veľmi rýchlo prišli na to, že ten základný model, ten framework im nestačí a doplnila sa fyzická vrstva. To je, všimnite si, tam taká iná troška zelená, vidíte to? Takže áno, niekedy, keď ľudia použijú Core Framework a riešia nejaké veci, napríklad zoberte si, že lopata. Ako by ste modelovali lopatu? No, v aplikačnej vrstve lopatu? Asi ťažko. Hej, alebo v technologickej? Asi. Takže vymyslela sa k tomu potom osobitná vrstva. Čiže toto, čo vidíte, je tzv. Plný rámec. Takže keď príjete do praxe ho budete používať, my si vystačíme ešte raz s týmto Core Framework. Riadky sú vrstvy a nás zaujíma teraz na tomto cviku pochopenie tých aspektov, tých stĺpcov. To je aj na skúške a to je na pracovných pohovoroch. Dajú ti element, dajú ti prvok a tvojou úlohou je identifikovať poprvé vrstvu, to sa naučíš. Hej? Pomaly aj cvičenú opicu viete naučiť, že toto je modrá, to je more, je to vodička a to je aplikácia. Ale teraz treba rozlišovať aj tie stĺpce, to znamená, či je to aktívna štruktúra, či je to prvok správania alebo behavior, alebo či je to pasívna štruktúra. O tomto sa ideme rozprávať. Tých prvkov, ktoré tam máme v tom Archimate, je ich dosť. Nechceme, aby ste sa učili všetky. Áno, to není zase o tom, že čím toho viem viac, tým je to lepšie. Nie. Skôr mi ide o to porozumenie. Toto, čo tu vidíte, sú vypichnuté prvky, o ktorých je dobré, aby ste vedeli. Prezentáciu všetko dostanete. Každopádne vidíte, že je tu napríklad biznis vrstva a ja som vybral prvky, o ktorých som nielenže presvedčený, ale o ktorých by ste mali vedieť. Všimnite si, tam actor alebo aktér, je tam rola, je tam biznis rozhranie a tak ďalej. A tieto prvky si postupne budeme vysvetľovať, ako sa s nimi pracuje. Takže toto, čo vidíte, je prehľad tých prvkov, o ktorých sa okrem iného budeme rozprávať. No, a teraz, že dobre, tak farby veľmi rýchlo pochopíte a naučíte sa, že áno, žltý je biznis, modré je more a aplikácie a zelené sú technológie, ale čo tie aspekty? Začneme abstraktne a skončíme konkrétne. V prvom rade tam máme, že active structure aspect, štruktúrálny element alebo niečo, čo je nositeľom nejakej aktivity. Čiže všimnite si, mám tam vypísané tie konkrétne, že aktéry, role, komponenty, hardware, whatever. No, dáme si jazykové okienko. Každý z nás chodil minimálne na základnú školu a učil sa také, že podmet, prísudok, alebo ste sa učili slovesné tvary, nejakú morfológiu. Ide o to, že každý jazyk má vetné členy a tzv. Slovné typy. Jo? Čiže prvé, čo ste sa naučili na nejakom slovenskom inom jazyku, že máme napríklad podstatné mená, prídavné, tralala, hej? Čiže môžete ohýbať, nemôžete ohýbať. My sa teraz zameráme na tie, ktoré kvázi môžete ohýbať, skloňovať, časovať. To znamená, máte nejakým spôsobom možnosť s nimi pracovať. A teraz ešte si k tomu zoberieme tie vetné členy. Keď ste sa učili podmet, prísudok a takéto veci. Toto vám vie veľmi pekne pomôcť. Takže vidíte, že máme tu aktívne štruktúry. Prvok správania bude reprezentovať to chovanie. To si každý veľmi rýchlo doplní, že behavior je chovanie, správanie. A potom tu je niečo, čo sa dáva, že pasívny element alebo pasívna štruktúra. Tak poďme sa na to pozrieť. Začneme príkladom. No, toto je aj dobrý príklad, aj zlý príklad. Antipríklad je to v tom, že prosím vás, nemodelujte mi to, už som to minule vysvetľoval, že nemodelujte mi to sprava doľava, ale zľava doprava. Jo? Keď sa pozriete, tak je tam, že aplikačný komponent.
Dneska som vysvetľoval, že aplikačné komponenty v UML-ku sú úplne rovnaké ako v Archimate. Ten piktogram, tá ikonografia je úplne rovnaká. Čiže keď v UML-ku vie, že to je aplikačný komponent, v Archimate je to aplikačný komponent. Toto je tzv. Aktívny element a číta sa to tak, že táto aplikácia má priradenú následovnú aplikačnú funkciu. A táto aplikačná funkcia, keď sa pozrite, je tu nejaká šípka, väzba a toto bude našou úlohou si vysvetľovať, že čo znamenajú tie prvky a čo znamenajú tie väzby. Takže, poďme sa pozrieť sem. Toto už je niečo konkrétne. Dávajte pozor. V dokumentácii máte napísané, že robíte nové bistro, nový Bolt, alebo robíte nejakú aplikáciu pre nejakú reštauráciu. A máte tam napísanú vetu, že kuchár varí jedlo. A teraz je otázka, ako to namodelujem. Ako to dostanem ako podnikový architekt do toho modelu. Čiže kuchár varí jedlo. Poďme sa na to pozrieť. Alebo tam máte, že mechanik zvára auto. Programátor píše kód, tvorí dokumentáciu. Poďme na to. Urobme si normálne, že nazvime to nejakú základnú analýzu. Inak to je také vtipné, že niekedy sa stretávam s tým, že si spomenie, že pani učiteľka, na čo mi v živote bude toto, čo mi hovoríte, že slovné druhy a vetné členy, no teraz. Teraz to využiješ. Čiže kuchár a mechanik, keď si zoberete, je podstatné meno. Jo? To je každý to pochopí. Dobre. Keď si zoberete, aj to potraviny, alebo auto, alebo jedlo, je tiež podstatné meno. Čiže, keď sa pozrieme ešte raz naspäť na tie slajdy, tak aktívne štruktúrálne aspekty a pasívne štruktúrálne aspekty, alebo tie pasívne elementy sa vyjadrujú podstatným menom. Jo? Stolička, faktúra, zákazník. No, a keď bude mať vyjadriť chovanie, správanie, tak keď zoberete gramatické okienko, ako sa vyjadruje správanie? Akým slovným druhom? Slovesom. Easy. Alebo keď chcete verb. Čiže to varenie, zváranie, programovanie, testovanie, tvorba dokumentácie, whatever, bude pre nás ten prvok správania alebo behavior. A teraz, keďže tie aktívne štrukturálne prvky a tie pasívne sú obidve vyjadrané podstatným menom, tak si ešte k tomu zoberieme tie vetné členy. Čiže keď je niečo podmet, že je skutočne nositeľom tej aktivity, toho správania, tak to bude pre nás aktívny štrukturálny prvok. Naopak, keď sa nad nejakým objektom robí správanie alebo sa realizuje, tak je to predmet. Aj sa to nadáva tomu, že object. Takže, čo z toho v praxi vyplýva? Dávajte pozor. Prvá vec je rozlišovanie na úrovni farieb. Už viete, že čo je žlté, je biznis. Čo je modré, sú aplikácie, čo je zelené, je technológia. Čo je mimochodom fialové, to je motivácia, ale to nás momentálne nezaujíma, takže toto môžete ten spodok ignorovať, len tak pre zaujímavosť. A teraz, všimnite si, že biznis aktér, aplikačný komponent majú ostré rohy. Ako náhle to má ostré rohy, tak je to aktívny štrukturálny prvok. Ešte raz, nielen farba je dôležitá, ale aj ten tvar. Ten tvar je rozhodujúci, pretože ja potrebujem takú ikonografiu, aby ešte raz aj o polnoci a každý člen tímu, alebo hociaký človek na svete veľmi rýchlo pochopil, aký je význam toho prvku. Podobné je to aj s tým dopravným značením, že proste máš tam trojuholník, kruh, výstražný, proste zákaz jazdu, každý to musí pochopiť, alebo stopka je stopka. Takže, ešte raz, keď to bude mať ostré rohy, tak je to aktívny prvok. Teraz, ak to má zaoblené rohy, tak je to prvok správania alebo behavior. Typický predstaviteľ takéhoto elementu sú procesy alebo funkcie. A všimnite si jednu zaujímavú vec. Je tu aplikačný, biznis proces a technologický. Čiže ľudia, keď počujú slovo proces, tak si začnú predstavovať všeličo. Objednávkový proces, archívačný, rezervačný, akýkoľvek tí proces sú, ale proces není záležitosť nejakej jednej domény alebo nejakej jednej vrstvy. V každej jednej vrstve môže byť proces.
Ale podľa toho, aká tam bude farba, podľa toho budem rozlišovať, či pôjde o aplikačný, biznis alebo technologický proces. Čiže keď má niečo ešte raz, takýto corner radius, mieru zaoblenia, tak to je prvok správania. OK. A teraz, ak má niečo ostrý roh a ide cez to jedna čiara alebo dve čiary, je to jednoducho preškrtnuté, to sú tie pasívne prvky. Je tam síce jedna výnimka v technologickej vrstve, ale to teraz riešiť nebudeme. Pri 98,999% caseov platí, že keď máte prvok, ktorý má tiež ostré hrany a ide cez to nejaká čiara alebo viac čiar, to sú pasívne objekty. Všimnite si, dátový objekt, biznis objekt, kontrakt, faktúra, nejaký aplikačný napríklad artefakt. Ďalšia vec. Keď je to skosené, to sú motivačné elementy, ale hovorím, tie motivačné teraz riešiť nebudeme. Čo z toho vyplýva? Archimate umožňuje dva takéto spôsoby zápisu tých elementov. Prvá vec je obdĺžnikový zápis. Druhý je, môžete to zapísať cez ikonu. Obidva sú správne. Dajú sa aj kombinovať. Praktická vec, keď vidíte, že do toho prvku sa to nezmestí, alebo vidíte, že to ide cez nejakú čiaru alebo obrysy, tak čo, tak asi zvolíte potom možno vhodnejšie práve tú ikonografiu s tým obdĺžnikom. No, takže môžete to zapisovať obidvomi spôsobmi, ale vidíte, že ten ikonograficky rovno vidíte, hej, že to také, že OBS, len problém je, že sa to niekedy nezmestí, takže môžete si vybrať. No, niekedy sa aj kombinujú, že obidva zápisy naraz. No, takže keď sa napríklad začnete učiť anglický jazyk, tak ste videli možno nejaké pravidlo alebo nejaké vetné štruktúry, že swamped, subject, verb, object, manner a tak ďalej. To sú prístupkové určenie miesta. V našom prípade subject, verb a object sú kľúčové, lebo nám umožňujú identifikovať, aký je to presne ten typ elementu. No, takže poďme sa na to pozrieť. Čiže bola to otázka, že ako má vyzerať jeden z tých Archimate modelov. Toto je jeden z tých najpodstatnejších. Vašou úlohou je odozdať vrstvový Archimate model. Toto je príklad toho, ako to má vyzerať. Tak, všimnite si, že tu na to inak vyzerá skôr oranžové ako žlté. Hovoril som, že tie farby je dobre dodržovať, ale keď je to aspoň blízko tej žltej, je to fajn. Toto, čo vidíte, je vzorová ukážka podnikovej architektúry, kde vidím ten biznis, to je v tomto prípade to oranžové, alebo lepšie bolo žlté. Potom vidím, že sú tu dva aplikačné komponenty. A vidím tu aj tú technologickú vrstvu. Toto je to, čo treba potom zapracovať. Mimochodom, už rovno tento jeden obrázok mi skutočne vydá viac ako za 1000 slov, pretože ja už vidím, že napríklad koľko je tam aplikačných komponentov. A keď sa pozriete detailnejšie, tak táto konkrétna firma má aké dva aplikačné komponenty. Má tam, že Customer Complaint, to znamená, má osobitný aplikačný komponent, lopatistický aplikáciu na sťažnosti, alebo nazvime na nejaký reklamačný proces, a má vlastné CRM-ko, Customer Relationship Management. Čiže z tohto som to rovno prečítal. Dobre. Všimnite si, v spodnej časti vidíme technologickú vrstvu. To znamená, napríklad z tohto viete veľmi rýchlo vyčítať, že OK, tak táto firma funguje na napríklad nejakých webových hostingoch. Predstavte si, idete do web supportu, Webglobu alebo niekde inde a objednáte si web hosting, tak to budete tam hostovať. To, čo je dôležité, je, aby ste si odniesli z dnešného nášho stretnutia, ako fungujú tie jednotlivé elementy. To znamená rozumieť farbám, rozumieť tým tvarom.